Takže budete odštartované v tejto chvíli šestica pretekárov, ktoré zvolávajú nástroj 400 metrov v trate s prekážkami. Zatiaľ ve slovenskej reprezentatky tu budeme vidieť to v druhom behu, behu A, pardon, behu B, takže javím aj tie, ktoré tieto chvíľučia, či už je to Silvia Garceros, Andori, Tea Pasuria, Gruzínska, Lídia Šajková z Azerbajdžanu, Milica Ožegovič, Bosna Hercegovina, Kristína Cukovič, Montenegro, Čierna Hora, Drita Islanovi, Macedónsko. Takže prepadovíka, priateľia, tejto môžem pozdobovať, ktorá neráčia. Mohli to, dá sa rozhodnúť, víťazka piatej náhe, Milica Ožegovič, Bosnia Hercegovina.